Chcel som natočiť intro do vlogu, ale nedá sa, lebo niekto tu už 2 hodiny vrta. Že 2 hodiny už vrta v kuse. Ideme robiť nový Hexik Burger do Hajcera. Kto? Čo kto? Sa pýtal. No ideme urobiť nový Hexik Burger k Hajcerovi. Bude to úplná bomba, zase raketa. Nabili sme také veci, že... Vás to bude drahé. Dám to dvojnásobne drahšie, ak bol ten burger predtým. Naschvál normálne nech takto ich tam jebne všetkých a aj tak sa predá 1000 kusov. Takto som sa rozhodol. No, mali sme tu byť o pol, sa stretom sme išli natáčať. Je 36, to znamená, že Palino teraz dostane rakety. Pálo, koľko je hodín? Zobral som ti M-ko tričko, lebo... Pálo, koľko? Že potrebujem pre sama tričko. Ne, mňa to nehodíš teraz video. A zobral som ženské. Ženské M-ko pre sama. Tu máš, toto mi odlož, prosím ťa, kávička, jednu pizzu, kofola, vonku ťa čakám, ďakujem. Poď si dať ženské tričko. Aha, to je ženská veľkosť. M, no pre baby. A ideálne toto som mal odložené, že pre brčkavé baby. Tak. Čau, Sančo. Ja som vedel, že budete, preto som si donesol ženské tričko M-ko a som si už nachystal po ceste na teba, kamarát. Pálo, idem si teda vyskúšať to tričko. Zlatko, pojeme zajtra do Bošia natáčať. Dobre boha! Čo do telefónu som sa smial. Bože, ja sa nemôžem smiať, lebo ma bije. Prečo ho biješ? Šláš ho? No sama ho mi povedal, že ho tasáš doma. Počkaj, čo chlapi milujú? Úplnú šupu na rebra, ty koko. Na vrchole hneď mu daj. No ja chápem tieto tvoje výlevy, ale ten Magor si to natáča a bude to na YouTube alebo nie. Vôbec mi to je. Kde je Samo? Samo! Kika, kde šiel Samo? Tak ty si pekný trápko. Ideš si to, že... Pálo, teba je zase až moc, dobre? Aby si v obraze. Samo, to ty takto zarastáš? Nevidíš, ako som oholený národ. Aký ty máš koberec, kamarát? A ženské M-ko, ideme na to. Hop. No parádička, Že to mi bude malé. Idem domov pre S-ko, počkaj. Takže od dneska meníš povolanie, hej? Je to tak, lebo influencer v tom nezarába a tuto Palino hovoril, že bude prichylovať proste vyhorených influencerov, takže keby to je že najhoršie, tak Ktorý jedia zadarmo. už ani zadarmo nebudem jesť, keď to budem robiť. Ja to ako čo bude? Palino, na budúce, keď dojdeme, tak by som ťa poprosil kaviárik. Áno. Ale pravý, žiadne akože fejkové somariny. Kaviár Wagyu steak, to je nič menšie ako pekný A5+. Dobre? Lebo akože toto, čo tu dávaš ľuďom, tak to ako... Neviem, čo týmto chceš dosiahnuť. Tak vieš čo, Palino, keď som ťa teraz chytil, nemám na to čo povedať, lebo to je pravda samozrejme. To močí svedčí. Natáča si svoja, zas prišiel mňa natiahnuť do kokotiny, vole, keď mňa jebne z neho. Vieš čo, keď je to celé na piču, tak povedz aspoň niečo pekné o tom Hexik Smash, že prečo by to ľudia mali ochutnať, prečo to je najlepší burger, aký kedy ochutnajú. No, Hexik Smash je podľa mňa najlepší preto, lebo som vymyslel ja. Jednoznačne, nevymyslel ho tentokrát Hexik. Nebude to horeť, nebude to divadlo, ale bude tu chuť. Áno, Palino. Je to tak. Pada. Ty kokos, pozri sa, ak vyzerá. To je neuveriteľné. Kamaráti, toto je nový Hexik Burger, Hexik Smash. Je to proste neskutočné. Teraz je len taká kombinácia, ktorú proste správny milovník burgeru musí úplne že milovať. A ja si myslím, že základ každého burgeru by mali byť chlápeňo papričky a proste neskutočne naložené dressingy. Dobrý, ešte tu ten trapko sexy. Búkate jak blázon. Nevie ten Samo ako normálne. Zákazníci prídu, on ešte normálne. Keď nie je tak, že má celú papulu špinavú, tak učí, on normálne nehladí. A pritom som mu dohováral pred chvíľou vo vnútri. Samo, môj sa slušne, jasne. Jebe ťa, no on ti odkýva, Maťa. Palino, tak do budúcna, lepší. Do budúca? Pozor, do budúca. Rozprávali sme sa a že o fajtoch a Čavo, že no to je ten, čo bojoval v tom High Five Challenge. Sľubujem, že do budúca sa polepším.
Už ma nenachytil. Počúvaj. Si sa predsa pripravil na mňa predtým. Prečo by ma mali sledovať a prečo by mali dať odber a sledovať ďalšie moje videá? Myslím si, že preto, lebo chodí k Hajcerovi. A to hovorí za všetko. Ja si myslím, že prevolačujeme, ale sledujte ho preto, lebo Dobre, navštívi stačí. Hajcera. Čau.